Ňaňka! Ňaňka! Mamka sa pýtajú, koľko je hodín. Adamko, zatváraj. Zima sem vbehne z pitvora. Pol 8. Ňaňka. No poď. Ňaňka, mamka sa pýtajú. A ja chcem, prosím. No tak poď aj ty, pravda, že aj ty. Tak, a teraz k mame. Ja tu mám robotu. A odkiaľ ich máte, ňaňka? Už som vám to 100-krát rozprával. Hýbajte k mame. Ale ja to vždy zabudnem. Treba vám ísť na štáciu. Rozprávajte nám to ešte raz, ňaňka. Udsúci. 7:30 minulo. Posledný raz nám to rozprávajte, ňaňo. Odkiaľ ich máte? Od grófky, veď viete. A ten grof spadol z koňa? Spadol. A ten strom naňho? Tak, Ten ozrutánsky, čo ste spomínali? ten. Najmenej 30 metrov mala tá sosna. Keď ste nám to posledný raz rozprávali, mala sosna iba 20 metrov. Tak na čo vám mám rozprávať, keď všetko viete lepšie ako ja? Ňaňka sa hádam pomýlili. Však? Nepomýlil. Stromisko bolo také vysokánske, že v noci sa dotýkalo hviezd. A kedy to bolo? Keď váš táto bol ešte malý. A keď ste pílili so starým otcom Hlbočanom ten strom, tak ste grófa na koni nevideli? Videli, ale ten bol ďalej v lese. A tá ozrutánska sosna sa pohla. Pohla? Rovno na grófa. Nie. Tam, kde sme ju chceli zložiť, tam vtedy grófa nebolo. Lenže, keď strom začal padať, grófov kôň sa splašil a poď ho aj s pánom rovno pod korunu našej sosny. Gróf chcel z koňa zoskočiť, ale noha mu ostala v strmeni a tak ho stromisko privalilo. Daj sekeru. Pán gróf! Pán gróf! No, s pánom Bohom. Pán gróf, počujete ma? Počujete? Myslím, že je s ním už amen. Počkaj, skúsim nadvihnúť vrcholec. No, pán gróf. No, to je koniec. Dvíhaj. Ešte. Chťaj! Púšť, Adam! Púšť! Počkaj. Žije. Rýchlo, bos. Zavezieme ho do kaštieľa. Pán gróf, počujete ma?
Zachránime Jo. vás, pán Grof, nebojte sa. Bude z toho zle, Adam. Bojím sa, aby na nás to nešťastie nezvalili. Ale sme bez viny. Kôň sa splašil. Pomôž. Opatrne. Ťahaj, ale pomaly. Do kaštieľa ho musíme priviesť živého. Živého. Grófa sme šťastne priviezli do kaštieľa a pani grófka nám dali z vďačnosti za záchranu jej manžela hodinky, jedny starému otcovi Hlbočanovi a tieto mne. A čo s nimi bude, keď zomriete, ňaňka? Dostane ich váš otec. Už som mu ich dávno bol sľúbil. Chlapci, no kde toľko trčíte? Vás by bolo treba po smrť poslať. Koľko je hodín? 7:45. No rýchlo, hýbajte sa obliecť, aby sme stihli vlak. A vy nepôjdete? Nie, dievča moje, veru nepôjdem. Dolu je vyše hodiny, hore vyše 2 a ja som skapatý. Doktor vraveli, že mám žily ako drvoty. Dušnosť ma trápi, nohy bolia. Nie, dievka moja, počkám ho tu hore. Večnosť som si ho nevidel, nož ešte tých pár hodín vydržím. Dobre, otec. Ale poviem Jurovi, že sa ho už nemôžete dočkať. O sebe hovor, dievka moja, o sebe. 3 roky si muža nevidela. No. 3 roky. Otec písali, že mi privezú ozajstného koňa. Nie ozajstného, ale z marcipánu. A to nie je ozajstný. Nie, Ondrejko. Kôň z marcipánu voz neutiahne. A prečo neutiahne? Lebo marcipán je na jedenie a nie na ťahanie. Ňaňo, a vy ste už marcipán jedli? Aha, iba som o ňom počul. Otec, do pece priložte, aby nevyhaslo. Nech je teplo, keď sa s Jurom vrátime. Priložím. A stromček kedy prinesiete? Prinesiem, neboj sa. Štedrý večer je až zajtra. Času dosť. Adam, Ondrej, Teraz ja teba. Zmeškáme vlak. Prestaňte, chlapci. Ňaňka! Pekný stromček vyberte. Dobre. Ondrejko. Nezabudnime kúpiť tie orechy. Dobre, kúpime. Tatičko, prečo nepricestovali? Mamička, prečo? Sušíš tie periny, sušíš? Jo! Ale mali sme moc sľašníkov. Dobré zdravie! Dobrý deň! Jo! Vítaj, Katka. Prišla si? Katka!
Kde máš Jura? Vravela si, že sa sľúbil. Na Vianoce. Katka. Ňaňka! Ňaňo! A Judo je kde? Tatko neprišli. Čakali sme na štácii, ale jeho nebolo. A mamenka nám nekúpili ani cukríky, ani sviečočky. Tá je krásna. Tu ste pri studničke odpívili. Však, ňaňka? Nie pri studničke, ale nad ceníkom. Však, ňaňo. Chlapci, choďte do kôľne. Hore pod strechou. Za hradou je stojan na jedličku. Prineste ho. Ja budem prvý. Ja, dobehnem ťa. Nedobehneš. Ale veď písal, že takový strojste príde na Vianoce. Nepláč, Katka. Zajtra je štedrý večer a on... Možno mu ušiel vlak. Alebo zmeškal šíf. Všeličo sa stáva. No tak. A môž byť na nás celkom zabudol. Ale, Katka... Aj v Lani sa Svetosvete sľúbil, že príde. A oklamal nás. Nechal bez útechy. Bez groša. A teraz takisto. Pozrite na deti, zo všetkého vyrastajú. Pozrite sa na mňa, ako vyzerám. V obchode sa mi Vajs vysmial, keď som chcela na bor trocha múky. Kým nezaplatím starú dlžobu, nedá nám nič. A tu kapusta aj zemiaky sa končia. Čo len s nami bude? Katka, si dobré dievče. O deti sa staráš, o mňa. Okolo domu porobíš. Aj do hory ideš groš zarobiť. Ale ani môj Juro nie je zlý. Má vás rád. Veď preto išiel do sveta, aby v železolejárni zarobil pár groší pre deti, pre teba, pre vás. Amerika je ďaleko. Juro je tam sám. A vieš, že písal, ako sa mu cnie. Keď sa vráti, kúpi možno krávku, alebo aj kus poľa dolu v dedine. Tam si potom postavíte nový dom a nebudete musieť žiť tu hore, ďaleko od ľudí. Nechcem krávu ani pole, ani nový dom. Chcem mať doma muža. Čo pomôže, poradí. Aj smutno mi je zavše. Aj deťom. Už vyše roka neposlal ani grajciera. A žiť treba. Upokoj sa, dievča. Ja nemám peniaze, že by som pomohol. Ale do jary už ako si vydržíme. Od hladu nepokapeme. Jedni budú zajtra sa dať k bohatému stolu a my jedným na siahu a druhým na 5. Je to spravodlivé, otec? Je to ako s vrchmi. Nie všetky sú rovnaké. Jeden preskočíš a na druhý sa musíš od celý deň škriabať. A aj s ľuďmi je to tak. Nie všetci sme si rovní. No tak, už neplač, Katka, tým nič nezmeníš. Mamka, čo sa stalo? Mamka! Mamka, neplačte. Prosím vás, neplačte. Mamička.
No, idem vymiesť priečinky v pitvore. Možno nazbieram trocha múky na zajtrajšie opekance. Ale budú bez maku a bez cukru. Povyzlikajte sa, chlapci. Prečo mamulienka plače? Lebo jej je smutno. Adam, sekeru je pri peci. Aj mne je smutno. Všetkým, synak, všetkým. Aj mne, ňaňka. Lebo ste sľubovali, že na štedrý večer kúpite sviečočky. Čože som ja sľuboval? Už vidím. Chcete to otajiť, ako ste urobili, keď ste mi mali kúpiť medovníkového koňa. Ale to si vymýšľaš, Ondrejko. A veru nie. A Adamko sa pamätá. Veru, sľúbili ste. No, o tom medovníkovom koníkovi sa mi čosi marí. Ale kedy som slúbil sviečky? Kedy? Keď som vám doniesol fajku, čo ste doma zabudli. Keď ste kosili pod krnáčom. Ty opica jedna. Máš pravdu. Lenže fajku si priniesol a tabak zabudol. A ako mám fajčiť bez tabaku? Lebo ste nekázali. Keby ste boli kázali, bol by som priniesol aj tabak. Z teba bude fiškál. Určite. Ale pravdu máš. No tak vy chcete, aby som teraz utekal do dediny po tie sviečky? Po sviečky, medovníkového koníka a po cukríky na stromček. Farebné, v ligotavých papierikoch. To vám naozaj tak duša piští za tými talafatkami? Ukrutečne. A chcete, aby som teraz išiel dole do dediny k Vajsovi? Pôjdem i ja s vami. A ja? Idem po fajku. A potom zbehneme do dediny. Uvidíme. Upracte si hády. Chúdence. Aj ona, aj deti. Čože ja, mňa nič nepokúša, nemám ženu. Za frajerkou mi duša nepišti. Iba čo mi ten Gágor niekedy vyskne. Mne už nič netreba. Ale oni, Juro, nemal špásovať. Tu čakajú deti, žena. A on slúbil sa. A chlap, čo slúbi, má aj dodržať. Ako im pomôcť? Odkiaľ vziať groše na múku, cukor a deťom na tie ich tarafatky? Odkiaľ? Smrdím grošom. Už dávno som posledný pustil dolu Gágorom. Teraz by sa zišiel. Zišiel, veru. Čo keby som Vajsovi niečo predal? Ale čo? Všetko samé haraburdy. A čo keby som mu tieto dlátka? Aj tie sú hodné fajku tabaku. Alebo tieto talafatky. Keď som mu ich takto rok ponúkal, vysmial sa mi. A keby som... Nie, hodinky nie, tie nepredám, ani nemôžem.
Sľúbil som Jurovi, keď bol ešte malý, že po mojej smrti. Aj moja nebohá žena o tom vie. Nie, to nemôžem, Tabi. Ale čo keby som ich dal Vajsovi do zálohu? Do zálohu. To by som mohol. Dám mu hodinky a on mi za ne dá múky, slaninky, deťom sviečky, cukríky. Možno by aj na pol litra páleného ostalo. Ale iba do zálohu. Juro sa vráti, vyrovná dlžoby a dostane hodinky späť. Ale to musím Vajsovi zduplovať. Len do zálohu. Chlapci, kožuch, kvaku. Idem do dediny. Po sviečočky. Aj. Juj! A medovníkového koníka. Aj. A na cukríky, ňaňka, nezabudnite. Nezabudnem. Huncúti, nezabudnem. Aj my pôjdeme s vami. Nie, vy zatiaľ nanoste dreva, aby bolo dosť na sviatky. Ty, Adamko, prinesieš mame zo studničky vody. Áno. Ondrejko, zase z komory. Jablčka, treba ich poriadne vyblískať. Dobre, ňaňka. No, spojdu opatrne poznášajte. Betlehem je v Nebedičke pri starej truhlici. Tam sú aj rúže z trblietavého papiera, aj reťazky. A aniel? Aj ten je tam. Ňaňka, No? môžeme z dielničky priniesť ten na skle malovaný obrázok 3 kráľov? Nie. Ten nech prinesie vaša mať. Vy by ste ho trafili rozbiť. A kdeže, otec? Kde sa poberáte? Dolu, do dediny. K Vajsovi. Otec, Vajs nič nedá. Povedal, že našej rodine na Borg nič nedá. Darmo sa unúvať. Tak čo treba? Pravila si, že múky, slaniny, cukru, soli, maku a čo ešte? Ale veď vám vravím, že Vajs... Na Borg nič nedá, viem. Neboj sa, dievča, s prázdnymi rukami sa nevrátim. Otec, prosím vás. Neskoro ste sa vybrali. O chvíľu sa začne zmrákať. Vietor sa dvíha, bude snežiť. Podaj mi tú malú fľaštičku, nezaškodí, keď bude doma za náprstok tvojho. Katka, no... Nezabudnite, čo som vám nakázal. Ale vy, ňaňka, tiež nezabudnite. A koníka kúpte väčšieho. Nebojte sa, fiškáli huncúcky. Ňanko nezabudne. Nezabudnem. Kde ste zobrali peniaze, otec? Ňaňo, skoro sa vráťte. Počkáme vás. Poďte dnu, chlapci. Koľko? Nepredám. Iba do zálohu dám. Ty mi dáš tovar a keď sa môj Juro vráti, vyplatí ich. A keď sa nevráti? Zborguj mi, Vajs. Vždy som dlžobu vyrovnal. Nedá sa. Aký si ty človek, Vajs. Či sa už nepamätáš, koľko zlatoviek si bol na mne zarobil za tie roky? Aký som? Taký som. Vtedy ti dobre padlo vymastiť si vrecká našimi zlatovkami. Daj aspoň poživeň a zapíš do knižky. Daj. Všetci smrdíte grošom a každý je daj, Vajs, daj. Pri takej žobrote by som ja čoskoro na bubon vyšiel. A krčmu si za čo pristavil?
za groše tej žobroty. Tak. Nebudeme sa škriepiť, Borončo. Len mi povedz, čo bude s tými hodinkami, keď sa tvoj Juro nevráti. Potom budú tvoje. Platí. Daj vrečce. Všetko pripravím. A do tohto pálené. Aj v krčme mi nalieš. Adam! Kde sa tu berieš z toho tvojho neba? Zišiel som po rebríku. Vítaj! Čo ťa sem znieslo? Vítaj, Adam! Kde sa tu berieš? Nakúpiť som prišiel. Veľa snehu tam hore navalilo. Neúreko, ma zasa sneží. Tu začalo sypať už na Martina. Adam! Tak. Pripíme si. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie! Muzikanti pekne, dlžní sú mi čerti s totolianom pekle. Všetkým po jednej. Na môj účet. Juro sa ti vrátil. Nie, nevrátil. A čo ste sa vy tu takto? Čakáme Vianoce. Maj sa učlovečil. Dáva na borg. Tak vrav, deti sú zdravé. Zdravé, ale smutné. A naša Katka, čože sa nepristavila? Mať ju čakala s oblátkami. Nože. Ďakujem vám. Aj by bola, ale rozľútosnila sa. Juro neprišiel, hoci napísal, že na Vianoce sveto svete pricestuje. Ľúto jej prišlo. Chlapom rozdať? Nie, na stôl postav. Na stôl. Nech slúži. To ti dal na borg. No, Že sa chce Vari dostať medzi svätých. dal som mu záloh. Aký záloh? Hodinky od grófky. Hodinky? A to kvôli tomuto trunku? Nie, kapeme od hladu. Vianoce sú, tak som... Keď sa Juro vráti, vyplatím ich. Bieda nás všetkých prikvačila. Ale hodinky si nemal. Viem. Chlapi, vezmite a na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Tak, tak. No. Na zdravie. Aby tie budúce Vianoce boli šťastlivejšie. Na zdravie. Na zdravie! Ktorú vám zahrať? Moju. Jedni kozinčania, osemi chlebielia. Ale sa kameru hodní chlapí rodia.
Pán Boh zaplať zdravá. Perie učiteľovi tak nám poslal vianočné oblátky. Zajdem po ne, vezmeš chlapcov. Vďačne, Katarína sa poteší. A ona vie, že si tie hodinky? Nie, iba tebe som povedal. Aj mne bolo ľúto, parom to vzal. A na fare si skúsil? Chudobným dávali po troche múky a omastku. A čo som ja, žobrák? A ty si farárovi nikdy pre chudobných nič nedal? Dal, čože by nedal? No, tak zajdi za ním. Nech on tebe teraz pomôže. Budeš musieť menej vrátiť, keď zoberieš múku od farára a nie od Vajsa. A ty myslíš, že mi dá? No, to nejde z jeho vrecka. Všetko dostal z okresnej vrchnosti, aby rozdal chudobným. Tak to je potom niečo celkom iné. Každý groš sa zíde, či štátny, či farársky. No, hýbaj. A ja zatiaľ zajdem po tie oblátky. Ešte sa vrátim. Všetko nachystaj. Prezriem, koľko si mi napísal. Adam, podávaj ruže. S velebným by som sa chcel pozhovárať. Velebný pán spovedajú v sakristii. Juro už prišiel? Nie. A mal? Mal. Koľké Vianoce ste už bez neho? 4. A čože chceš od velebného pána? Čo ťa potom? Zavolaj ho. Čaká ma ešte cesta hore na Lazy. O chvíľu bude noc. Čo chcete, Adam Borončo? Pochválený. Pochválený. Prišli ste sa pred sviatkami vyspovedať? Čo si som prišiel? Či ste k svätej spovedi prišli? Ale kdeže, velebný pánko. Netreba mi. Nikomu som neublížil, nož na čo by som sa spovedal. Nikomu? Nikdy? Nie. Choď. Každý je hriešný, Borončo. Každý. Nuž, mojej nebohej materi som, keď som bol malý, pestvá huncúctva navystrájal, ale to vy celkom iste tiež, velebný pánko. No tie moje mi mať tam hore celkom iste dávno odpustili. A s nikým ste sa nerozkmotrili? Nie. Nikomu ste neublížili, Borončo. No tie za ucha, čo som bol porozdával, nerátam. Tie mi každý kozinčan vrátil aj s úrokami. Ale to nebolo, velebný pánko, ubližovanie. A hriech už vonkoncom nie. Na to netreba spovedi.
Darmo by som vás unúval. No. Prečo ste prišli za mnou? Vedomný pane, ja... Tak čo chcete? Velebný pane, bieda a hlad ma priviedli. Nevesta s chlapcami nemajú poživenie. Juro z Ameriky neposiela peniaze? Neposiela. Keby posielal, vari by som prišiel. Velebný pánko. Čo sa hneď tak durdíte? Myslel som, keď máte syna za morom, tak posiela domov, aby rodina nehľadovala. Nie? Veď tí, čo majú otcov či synov v Amerike, dostávajú od nich peniaze, nie? Ale Juro neposiela, lebo sa bol slúbil, že príde. No neprišiel a tak sme... Velebný pane, spovedníci čakajú. Neviem, čo si o mne, velebný pane, myslíte. Či by som bol prišiel prosiť, keby som mal. Velebný pane, dopočul som sa, že okres dal nejaké groše na chudobných a že vy ich rozdeľujete. Preto som prišiel. Tie peniaze, čo okres pridelil, už sú rozdelené. Neskoro ste prišli, Borončo. Takže už niet čo rozdeľovať. Veru niet. Nož čo? S Bohom, pán farár, a šťastlivé sviatky. S pánom Bohom, Borončo. A príďte sa vyspovedať. Stárnete. S Bohom sa treba pomeriť. Vidíš, aká si. Prečo sa neprihovoríš? A či si už načisto zabudla, ako ti Borončo spomohol, keď ti bolo clivo? Nož čože, tak to už v tom svete chodí. Náš Jurko neprišiel, Hedviga. A vieš, že sa slúbil. Zozbieral akýsi groš a na tieto Vianoce sa slúbil. Neprišiel. Bolo treba čosi na poživenie. Zajtra je štedrý večer. Vajs na borg nedá, Hedviga. Tak som mu dal hodinky do zálohu. Nestrachuj sa. Iba do zálohu. Keď sa Juro vráti, vyplatí dlžobu a Vajs nám hodinky vráti. Už šťastlivé, Hedviga moja. Šťastlivé sviatky. Šťastlivé sviatky. Pozrite, mamička. Páči sa vám? Páči. Pekný je. Ale vonku sa čerti ženia. Prečo len ňankam museli ísť do tej dediny? O chvíľu je tma ako v rohu. Ešte zabludia. Nebojte sa, mamka. On každý strom, každý hrbol na ceste pozná. Viem. Chcete? Nanosím dreva. Dobré, Adamko môj. Tu máš. A ja idem. Medovníkové koníky. 2. Cukríky.
Sviečky. Tu. Sviečky a fľaštička. No. Poctivo si porátal celú útratu. Ale nezabudni, Juro sa vráti, dlžobu ti splatím a hodinky budú moje. Počul si? Počul. Tu si. Žena posiela tie oblátky. Ďakujem. A deťom jablčka zo záhradky. Krásne. A trochu maku na opekance. No tá bude rada. A čo? U farára si ako pochodil? Už všetko rozdal. Spovedať ma chcel. Škoda bolo času. Musím ísť, už je noc. Veru, tma tmúca, husto sneží, čerti sa ženia. Počkaj. Nie, tak. No, ty, Adam, nechcel by si prespať u nás. Ráno by si sa potom pustil domov. Nie, cestu dobre poznám. A chlapci doma čakajú, aj Katarína by sa strachovala. Neostanem. No, ty vieš najlepšie. No tak, všetkých pozdravuj. Ozaj, aj jednu kvapku na cestu by si nedal. Nože. Tu som. Nie, už nie. Doktor mi zakázal. Vraj mám žily ani drôty. Mohli by mi puknúť. No, tak s Bohom, svat môj drahý. Ženu si pozdrav. A ďakujem za dary. Vďačne, Svatko. A keď Juro príde, neobíďte nás. Akože by sme mohli. Tak šťastné a veselé. Šťastné sviatky vám. Šťastné. Čo sa dostanem medzi stromy, už bude lepšie. Bolo mi treba ísť. Bolo veľa. Chudá Katarína. Toľký čas sama. Starosti s chlapcami. S chalupou, rolíčkou. Aj o mňa sa postará. Opatrí ma. Prvému mi vždy jedlo položí. Nikdy žiadne prieky nerobí. Tak ako iné nevesty. Ale ja sa tiež usilujem. Veru, usilujem. Dreva napílim. Vody nanosím. Aj keby ma tá motolica tak často netrápila, aj do hory by som išiel pár groší zarobiť. Ale takto... Katarína mi nevyčíta. To nie. Možno aj preto, že Juro je môj syn. A ona ho veľmi rada. Ej, Juro môj, prečo si neprišiel? Nemusel som teraz takto. Ale treba bolo ísť. Treba bolo. Keby sa ponáhľali,
Tak by tu už mohli byť. Zafúkalo chodník. Ťažko sa ide. Ale ňaňka prídu, uvidíš. Chlapčiská, v tejto zime ani oblečení. Už nech ste v chalupe. Chcete si horúčky nadobariť. Už nech ste dnu. No tak. Slabý si ty, veru, Adam. Slabý na takej cesty. Už je najvyšší čas, aby si to zanechal mladým, nevie komu. No, komu? Ondrejkovi, alebo Adamkovi, alebo chudere Kataríne. Ale bude rada. Tak ako bola moja nebožka Hedviga. Kedysi, keď som domov poprinášal na Vianoce všetko, čo som len vládal a na čo stačili groše. Uncúci, tí budú vystrájať. Slúbili ste, Janičku, tak svoj sľub dodržte. Dodržím. Chlapci moji, dodržím. No, vydýchol si. Adam, hýbaj ďalej hore. Kucisko cesty. Ťa ešte čaká. Čo keby som išiel cez Rebenčok? Cesta kratšia, ale strmšia. Ten je krásny. Len dajte pozor tak, aby ste ho nerozbili. A tá hviezda naozaj tým kráľom svietila? Svietila? To, aby tí králi videli na cestu? Aby nezablúdili a nezišli z cesty. Aha, to oni sa ponáhľali do toho... Betlehema. Mohla byť taká hviezda ňaňkovi na cestu posvietiť, aby už čoskoro prišli. Hore treba. Stále hore k dvom lípkám. Potom je to už iba kúštik. Chlapci budú radi, keď im prinesiem sviečky. Ale viac by boli, keby bol môj Juro prišiel. Veru, Juro môj, kde si? Juro! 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 Tak som sa ťa, syn môj, predsa len dočkal. No vidíte, otec, a koľké strachy ste mali. Sadnite si. Juro. Sadnite. Odveziem vás. Čože je to za lúka, o ktorej som nechyroval? Kde sme to, Juro? Kde? Poďte, otec. Poďte. Kdeže si bol tak dlho? Doma žena, deti, už sa ťa nevedeli dočkať. No, tu máš, vypij si. Vypij.
Neboj sa, aj na sviatky ostane. Ty nie si môj Juro však? Nie, ty nie si môj Juro. Nie si môj. Adam. Teba nie len žili a dýchavica trápia, ale aj rozum sa ti múti. Treba mi ísť domov. Domov. Uložím Ondrejka. Aj ty sa vyzliekaj. Už nech si pod perinou. Mamička, ešte malú chvíľočku. Ňaňka sa už musia vrátiť. Sľúbili sme mu, že ho vyčkáme. Hádam ostali u našich v dedine. Počuješ? Vetreskovič, nejako nepamätám kedy. Dúfam, že ostali u našich. Neostali. Ňaňka, keď sľúbili, že sa vrátia, tak sa aj vrátia. Ešte chvíľu počkajme. A ten Betlehem tiež ňaňka spravili? Zmajstrovali ho, keď bol ešte tvoj tatko malý. Aj tú hviezdu s chvostom? Aj. Stoj! Ktože si? A čo tu robíš? Ja som, prosím, Adam Borončo z Kozínskej. V lese mi bola veľká zima. Nuž som sa prišiel zohriať, keď vám tu slniečko tak pekne svieti. Akože sa voláš? Borončo. Adam. Dobre, pitujem z prekážky. Ja už odchádzam. Chcel som sa iba pozrieť, kam ten rebrík vedie. Počkaj.
Borončo Adam z Kozinskej. No, toto mne je v poriadku. Ako si sa sem dostal? Veď tu máš 3 veľké čierne body. Ráčte sa prosím pozrieť výsosti. Borončo Adam z Kozinskej. Veľký hriešnik. Prepite, akýže som ja veľký hriešnik? Čože to o mne trúsite za reči? Jaže trúsim? Tu je to čierne na bielom. Dajte mi tú knihu. Nech si pozriem, kde sú tie ohovárky. Počkaj, Adam, počkaj. Dozvie sa. Všetko po poriadku. Potom sa budeš obhajovať, až ti tvoje hriechy pripomenieme. Tu si na súde. Správaj sa dôstojne. Tam je tvoje miesto. Peter, začni. Dva razy za svojho života bol vár ešte zavretý. A raz ukradol, a to si ráčte výsosti všimnúť, raz ukradol veľkú sochu svätého Jána z mestského kostola. Je to pravda, Adam Borončo? A na čo ti bola taká veľká socha? No? Mne? Na nič, výsosti. Ráčte vedieť, bol som vtedy ešte len chlapcom a v Kozinskej sme nemali kostola. Choroby išli na dedinu, kamenec nám všetko zbil, dobytok kapala, niečo by zmetal. Sodoma a Gomora. Vtedajší richtár Kuzma a celá obecná rada rozhodli, že obec postaví kostol, aby tie pestvá prestali. Povedali, urobili. Poznajú náš kostolík. Malý, ale pekný. Vtedy ešte veľmi chudobný. Všetky groše, čo mala obecná rada, aj čo sa vyzbieralo, všetko sa pri stavbe minulo. Neostalo ani na oltár. O tej krádeži, o tom zlodejstve rozprávaj. Adam Borončo, hlavne o tom. Veď hovorím. Peter, nechaj ho hovoriť. Prepáčte. K veci, Adam, k veci. Nuž, ako som vravel, kostol postavili, ale bol prázdny. Zľutovala sa síce grófka tá, čo mi hodinky darovala, čo som ich potom Vajsovi. Len si zalistujte v tej knižočke. Dočítate sa, keď je spravodlivá, že za dobrý skutok mi ich darovala. Nuž tá grófka kúpila do kostola sochu svätej Teresky. Pekná bola, rúča, ale ustavične smutná. V celom kostole iba ona sama, nič viac. Tá samota ju iste ukrutečne gňavila. Adam Borončo, nepýtali sme sa na Teresku, ale na ukradnutého Jána. Musím predsa povedať, prečo som to spravil výsosti. Raz ma otec zobrali do mesta na jarmok. A keď sme tam všetko popredali, jalovičku pokúpili, išli sme sa do kostola poďakovať. A tam som videl, až sa mi hlava zakrútila. Bolo, že tam svätých. A nielen na obrázkoch, aj sochy tam mali. Jedna krajšia ako druhá, ako živé. Zrazu mi prišlo našej opustenej Teresky tak ľúto, že som sa rozhodol jedného svätého preniesť z mestského kostola do nášho v Kozinskej. Tak som hútal, tuto ani nespoznajú a našej Tereske prestane byť smutno. Neviem už celkom isto, či som si to sám vymyslel, alebo či mi to nevnúkla svätá Tereska, ale... Prestaň sa rúhať, Adam Borončo. Neváľaj svoje pestvá a hriechy na svätú Teréziu. Už to by som naozaj veľmi nerád. Ale bol som vtedy ešte len chlapcom a chlapec si ťažko sám takúto vec vyhúta. Adam Borončo,
Už som ti raz povedal, aby si neodbáčal. Prepáčte, výsosti. Zobral som si na pomoc svojho kamaráta teraz svata Hlbočana z Kozinskej. Ale on výsosti iba strážil. On nie je vinovatý. To všetko ja. Dobre. S ním sme sa v noci vybrali do kostola v meste, čo v ňom bolo toľko tých svätých. Bola jeseň, pršalo, lialo, ako keby sa nebo otvorilo. Človečika nebolo na ulici. Tma ako v rohu. Keby dačo, hvízni a utekaj. Nevedel som veru, koho beriem. Iba náhoda chcela, že pod oblokom stál práve svätý Ján. Nuž, kto tam stál, toho som bral. Ale sme sa s kamarátom Hlbočanom veľmi potešili, keď sme vytiahli Jána. Nie ani tak kvôli nemu alebo nám, ale kvôli svätej Tereske. Keď sme ho postavili vedľa nej, celkom k sebe pasovali. Od tých čias už nebývala taká smutná. Zbadal som, že kedy tedy očkom zavadila o Jána a usmiala sa. A čo Kozinčania? A velebný pán? Boli prešťastní. Všetci mysleli, že sa stal zázrak. Aj dedina mala pokoj. Potom už ani kamenec, ani choroby tak nevyčíňali. Aj dobytok prestal kapať. Nuž, urobil si to Adam Borončo s úprimným zámerom. Však. S najúprimnejším. Výsosti, veď to bola krádež. A ešte k tomu krádež svätého. Čo ty na to, Adam? Si jeho patron. No? Myslím, že Adam Borončo, môj chránenec z Kozinskej, konal s dobrým úmyslom. Odstup, Borončo. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby sme Adama Boronču z Kozinskej za jeho skutok potrestali? A kto je za to, aby sme mu odpustili? Traja proti jednému. Adam Borončo, krádež svätého Jána, ti zo záznamu hriechov vyčiarkneme. Čiarkaj, Peter. Ešte sú tu dva ťažké hriechy krádeže, za ktoré bol Adam Borončo výsosti v árešte. Ukradol gazdovi brveníkovi ovcu, za čo bol celé 2 týždne zatvorený. Je to pravda? Ako to bolo? Nuž je to pravda, výsosti. Darmo tajiť. Ale ľutuješ svoj skutok, však. Neľutujem, pán Pavol. Veru, neľutujem. Čo? A to už ako? Povedz, prečo? Prečo neľutuješ? Pán Adam, vtedy, bolo to už dávno, zo 30 rokov minulo, môj chlapec Jurko ukrutečne ochorel. K lekárovi sme s ním museli utekať a ten mu predpísal takú medicínu, čo stála až celú zlatovku. Celú 1 zlatovku. A ja, chudobný človek, som nemal kde vziať tie peniaze. Lenže doktor povedali, že mi chlapec iste umrie, ak tej medicíny nedostane. No čo som mal robiť? Išiel som za brveníkom, bol najbohatším gazdom v Kozinskej a prosil som ho, aby mi tie peniaze požičal. Peter. Povedal som mu, že mu tú zlatovku v lete prinavrátim.
Ale on ma dal psami vyhnať. Tak som mu tú ovcu ukradol. Nebola to výsosti ľahká robota. Veru nie. Ovce mal brveník vtedy už pekné, vypasené. Chystal sa, že ich poženie do dediny. Musel som ísť tak, aby ma nielen brveník, ale hlavne jeho psiská nepočuli. Vietor fúkal z ich strany, už ma nezacítili. Ovcu som ponúkol Vajsovi a ten, hoci vedel, že mi nepatrí, zobral ju. Na jarmoku Vajs dostal za ňu 5 zlatoviek. Prečo si mu ju dal tak lacno? Nebolo mi viac treba, pán Peter. Získal som zlatovku, chlapca som zachránil. A tú zlatovku si potom prečo neprinavrátil? Zavreli ma. Nestačil som. Brveník na jarmoku ovcu spoznal a Vajs všetko vyzradil. A bol by si ju prinavrátil? Keby ma nezavreli, bol. Výsosti. Chlapca som nemohol nechať umrieť. Ľúto mi ho bolo. Už bol odchovaný. Vidíte? Ani kajať sa nevie. Adam, patron jeho, vrav. Chudáka ľahko chrániť. Gazda brveník mal stovky oviec, čože mu bola jedna. Borončovi, ktorý spáchal hriech z tej najšľachetnejšej pohnútky, tá jedna ovca zachránila syna. Ty vrav, Pavol. Adam Borončo odpíkal dostatočne svoj hriech strachom o svojho syna Jura. Aj tým, že ho potrestali už na zemi dvojtýždňovým áreštom. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby sme Adama Boronču z Kozínskej za jeho skutok potrestali? A kto je za to, aby sme mu odpustili? Kto sa zdržal hlasovania? Ja. Adam Borončo, krádež ovce ti zo záznamu vyčiarkneme. Ďakujem. Čiarkaj, Peter. Ale je tu výsosti ešte jeden záznam. Ukradol v pánskom rúbanisku niekoľko laktárov dreva, za čo potom sedel 2 mesiace v árešte. Tretia krádež, slávny súd. Je to pravda? Je, vaša milosť, pán Peter. Veru 2 mesiace som si odsedel v árešte. Povedz tu pred súdnou stolicou. Prečo si to urobil? Nož, pán Adam, patron môjho verného priateľa Hlbočana, dnes svata, kedysi suseda, lebo ráčia vedieť, on tiež na lazoch býval, kým sa do dediny presťahoval. A jeho dcéra Katarína a môj Juro... K veci, Adam Borončo, k veci. Prepitujem z prekážky. Nuž toho suseda stihla nehoda. Celé leto veľmi choroval a toľko dožvopsina onobil, že ho na jeseň prišiel exekútor bantovať. Bolo by mu stačilo 20 zlatoviek, aby aspoň úrok mohol zaplatiť. Ale kde nič nie je, ani smrť nezoberie. A tu mi prišla na spásonosná myšlienka. Iste mi ju našepol ten nedobrý. V pánskom rúbanisku hnilo od rokov dreva a dreva. A ty si sa nad ním zľutoval. Zľutoval. Predal som ho Vajsovi a pán exekútor odišli s dlhým nosom. Hlbočan ti peniaze prinavrátil. Akože prinavrátil?
Na druhé leto stavali obecnú cestu, dostal robotu, už mal z čoho. No a ty si čo urobil s tými peniazmi? Zaplatil si za to drevo? Nezaplatil, pán Peter. Veď som si už bol tie 2 mesiace odsedel. Prepil si tie peniaze v krčme u Vajsa. Iba zlatovku. Zvýšok som dal pánu farárovi pre chudobných. Čo navrhuješ, Adam? Tento človek pomáhal svojmu blížnemu. Svoj čin si odpíkal. Ľudia ho už potrestali, ja mu odpúšťam. No, skutok je odsúdenia hodný, ale pohnutka bola dobrá. Odpustíme mu aj tento prečin. Peter? Odpúšťam, ale navrhujem, aby sme tu prítomného Adama Boronču z Kozinskej poslali do 3. neba, 24. oddelenia, ku svätej Terézii. Bude u nej ťahať mechy na organe. Kto je za Petrov návrh? Je rozhodnuté. My tu, ako vidíš, Adam Borončo, podľa vašej biedy súdime. Tam hore je tvoje miesto. Adam Borončo. Svatko. Borončo. Otec. Otec. Adam. Zobuďte sa, otec. Otec, počujete ma? Svatko. Žije. Adam, zobuď sa. Otec môj. Svat môj. To sme my. Otec. Aj Ďuro sa vrátil. Otec môj. Adam. Adam. Júlko. No vidíš. Syn môj. Otec. No. Pomôžte. Poď. Rýchlo. Poď. Dajte. Nechaj. Ja sám. Poď, otec. Dobre. Opatrne. Položte ho pomaly. Ticho. Nebojte sa. Tak. Pomaly. No. Dajte mu niečo pod hlavu. Čo si sa tak omeškal? Čakali sme ťa. Potrebovali. Vlak som nestihol, otec. Dobre, že si prišiel. Som rád. Poďme, chlapi. No, poďme. Poď. Tak. Ale radšej pomalšie, chlapi, aby sme sa nešmykli. No, tak. Hodinky som dal Vajsovi. Ver. Tu sú, otec. Tu sú. Jo. Budú to krásne Vianoce. Utešené.